stojí 1300 eur. A tu je. Tak, že ja ho dám tu tak osudovo na ten peň. No a pozrieme sa, že či to ešte ide. Ahoj, ahoj. Áno, aj to bude. Ale ešte nie. Takže zatiaľ zdá sa, že minimálne butuje. Výborné, takže upozorňoval som vás na to, že minimálne ľudia sediaci v prvej rade nemôžu ako si rátať s tým, že to nič nebude, ešte počkaj troška, ešte trocha. Nech sa toho zúčastním. Ja som to vybavil. A tak. Dobre. Výborné. No, ráno sme použili ako ochranu na ten mobil prezervatív. Teraz si to neviem celkom dobre predstaviť, takže ideme, ako by som povedal, na ostro. Takže tu je voda, tu je ľad. Dobre, takže začneme krátkými vodnými testami. Položte. Priestor je vyhotovený. Dobre. No a poďme ho podržať. Takže je to bežný notebook, takže uvidíme, že pokiaľ zájdeme, toto sa naozaj nedá odhadnúť, že tohoto neexistuje žiadne predstavovanie, že čo, pokiaľ to pôjde a pokiaľ nie. Takže ideme na to. Vodné testy začínajú. No, dobre. Tak. Dobre. Pekné. Veď neboj sa, keď bude oheň, zase sa zohreješ. Dobre. No, ja som tu mal aj uterák, už som sa tento raz poistil. Zatiaľ ide. Výborne. Takže pôjdeme s inou kvapalinou. Ale bude ho škoda, taký pekný. Ale tak, no. Každá sranda niečo stojí. No, takže tu je kola. Dúfam, že to prežije, no potrebujem ešte, aby to išlo ďalej. Takže to je kolový nápoj. Tak. Výborné. Teraz je pekne zašpinený. A hotelový uterák. Výborné. Takže to je Anieli a démoni, časť voda. Ideme na vzduch. Takže ja tu mám, ja mám oný svoj. Tu je. Počkaj ešte. Dáme mu teda vzdušik. Trocha ho zohrejeme. Hovorí, že niektoré zariadenia našiel a nevie ich nainštalovať. Myslíš, že to bola tá kola? Také, áno. No dobre, zatiaľ ide. Výborne. No a ideme na tie vodné testy. Takže nemáme žiadnu ochranu. Takže teraz už neviem. Už od tejto chvíle to výrobca celkom negarantuje. Už zásol. Ale to môže byť tým, že išiel do spiaceho režimu. Niečo sa deje, dobre. Takže nech je taký viacej fotogenický. Dobre. No, ja si myslím, že by sme mohli využiť aj také bežné testy, že by si zatiaľ ešte odložil tú sekeru, ale niečo také, čo odpovedá bežnej praxi v kancelárii. Takže
Ja si trocha odpojím toto zariadenie a využijeme tento stôl. Ešte to ide? Ne? No, stôl je tu a budete k dispozícii. Takže vyskúšajme, ako je to s váhovými testami. Ty si taký ľahší, tak skús. Takže... Dobre? Prásk! Prásk! On má o 40 viacej. Rokov? No a pozrime. Je zaspatý. Výborné. No. Toto je úplne mimo toho, ako výrobca to plánuje. Výrobca garantuje podľa mňa odolnosť voči vode. To je všetko. Včera som poslal, nie? Večer som sa vážil a bolo to 109. Takže ja neviem. No. Ja som tu. Naskočiť. Som tu. Takže pozrieme, ako to vyzerá. Zvedali za tie účty na hotel, za tie obrusy. OK. Takže odolnosť si myslím, že je jasná. Skúsime ešte také testy, ktoré sú reálne v praxi predtým, ako prikročíme. Je jasné, že ho zničíme. Tento notebook neodíde z tejto cely. Takže urobíme testy, ktoré sú bežné. Ešte počkaj, ešte nie, ty chytaj, ešte aby to mohol prežiť, aby mal šancu. Urobíme testy pádu zo stola, keď zakopneš o kábel. Počkaj, toto nie je súčasť crash testu, vieš? Rup. Dobre. No. Ja som vedel, že to takto dopadne. OK. Dobre. Počkaj ešte máme niečo pred sebou. Ako sme s časom? 3 hodiny, dobre sme? Takže skúsime, že ako je to odolnosť voči vrtaniu, ale ozajstnému. No, takže to ide. To budú vetracie otvory. Sa mi nejaké hreje ten. Takže zatiaľ ide, aj keď už troška mu svítá niečo. Dobre. No, takže to by boli odolnosť voči škrabancom. Pristúpime trocha ďalej. Opiaci prístroj. Kovový spodok. Dobre. Zapalovač Zippo. Tu je. No, ten sa mi overil. No tá sviečka by zhasla predtým, môžem to ešte skúsiť, keď som to tu ráno zapaloval. No to strašne fúka. Som sa na to vec fungovala. Zippo. To bola tá kola. No to bolo pekné, to môžeme trocha pridať. Priprav si ten hasiaci prístroj, no toto už neviem.
Pozdravujeme pána požiarníka. Už je trocha nabrilovaný. Ešte pôjde touchpad? Takže... Scrolluje, výborne. Aký je to notebook? Áno, inak mimochodom, keby ho niekto chcel, tak notebook Fujitsu E781 má to najnovší štvoriadový procesor, čítačku, všetko môže stojí fakt 1300 €, úplne nový. Pozdravujeme, keby ho niekto chcel, máte smolu. Dobre, takže myslím, že môžeme pokračovať. No a môžeme ešte pozrieť, čo tu máme za zariadenia. Je tu podľa mňa lieh. Je tu kladívko, dobre. Tak prosím. Nedáte ešte niekto displeja? Tu spodnú časť, prosím. Dobre. Dobre, stačí, nechaj ho oddychnúť. Stačí? Dobre. Aha, prvé stopy sú tu. Dobre, počkaj. Dobre. Skús mu teda potom displeji tak akože buchnúť takže na roh, nie? Že sme testy, čo sa týka odolnosti. No. No. Som vedel, že to skončí takto, že to pôjde príliš rýchlo, ale keďže čas pokročil, tak môžeme na to ísť a ideme do finále. Žije, hej? Prečo sa nám vždycky nedarí zničiť tie notebooky? Niektoré diely už sa mi zdajú nie celkom, na svojom dielci ide. Dobre. Obrazov. Dobre. Rýchlo ide. No, čas pokročil. Na brús sekeru. Kde je brúsička? No, bude to asi bez brúsenia. Tu je. Má niekto záujem na testovanie? Na testovanie nejaký notebook? To máš. Nejaké HPčko. Ten iPad, no. Nie. Takže toto je už finále, priatelia, finále Notebook Expo je tu. Joži, ukonči test. Kamery ready?